misty eye of the mountain below. Keep careful watch of my brother's souls. And should the sky be filled with fire and smoke, keep watching over. Týmto zahajujem predprípravu na Sardiniu za zahajenú. Je tu. Posledný člen spoločenstva. Čo si keď si na kamere, že tu môžeš chodiť obuty? No čo čakali? Čaute, servus. Vidím, že náhoda tu už je turistická, výfonky. Cítim sa ako v nejakom drahom podniku jazzovom. Studoval som minulý rok, ale tie výfonky nie za niečo stáli, teraz je to také úplne o ničom. Do toho! Jestli ešte môžem zobrať raz taký tašku. Jasne. No. V Bratislave ideme do Algera. Nemám k tomu čo dodať. Bolo to vyčerpávajúce informácie. Daj si okuliare. Nič. Kukáš Kili, pozri sem. Falko. Falko. Alias hovoriaci kameň. Hovoriaca šlapka. Ideme na Annapurnu. Hej, tam sme videli z letadla upeklo tam. Stratili sme dvoch šerpov, bohužiaľ, ale nevadí. To nevadí. Vraciame sa, Jožo nemá šatku. Už sme pristali. A kde je Jožo? Z banky na banku, keď mám rovnako, tak pri jednu minútu. A svako mazu, no? Ježiš, keby teraz zbyli, už nemožno mať. Hej. To len... Nič, máme čas. Chladná hlava. Točím. Toto. A pozrite si, čo si vypýtali. 1200 eur. Penáze. Čes. Nič, aby sme odľahčili situáciu. Koľko ho dneska je? 29. Koľko je písa? 30. 30. 30. 1. 1992. Mám hlad. Čau. Čau, pica. Haló, Marco vrát. Sme. No, čau, počúvaj. Ale nemáš náhodou Zunoba? Nemáme. Čeky. Školácky. Či žiadne. Dobre, Nik, veď potreboval som niečo. No? No skús, veď volaj, veď máš telefón. Dobre. Kto má väčší telefón? Vy ho vidíte vybrať bankovat. Ja to poviem. Ja som ho videl raz. Lukáša. Nemáme peniaze. Kameruješ to? Hej. Porozprávam od srdca. Nemáme peniaze, chyba nám 1000 eur, aby sme mohli vôbec
hackingovať. Tisíc. Potrebujeme tisíc eur, potrebujeme človeka, čo nám dokáže poslať tisíc eur, peňazí, hneď. A to nemáme. Nemáme, lebo nemáme žiadneho žida v rodine. Sakra. Niečo by som to nebol taký istý. Takže tak, takže to je náš momentálny problém. Čím skôr, vedel by si? Ty kokos. Teraz normálne tu budú ovácie. Dobre, dobre, počúvaj. Môžem ti poslať na toto číslo, ne, hej, že číslo účtu, kde mi to pošleš. Aký máš? Lebo nemáme tu internet, vieš? No, internet, ale vedel by som to poslať, tak to je podka udiary. Sem bohatý. Ešte raz? Hej, hej, jasne, neboj sa. Dobre, no. Díky moc, díky moc ešte raz. Dobre, no. We got it! Hej, ono je to tak, že po týždeň, keď to auto vrátim späť, tak mi tie peniaze dajú. Tak mi hej. No ale ja potrebujem teraz ako zálohu dať. Kedy? Pol desiatej? Dobre, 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 okej. Okay. Ale teraz toto má byť, okay. Výborne, díky moc, čau. Sem bohatej, sem nezávislej, sem sociálne zaistenej. Dobre, ale to neviem, poslúť. No. Bohu. Díky moc. A kedy ani... to bude? O podesiatej? Ani neviem, že ak si mi pomohol teraz. Nie, nie, aj. Tu 4 zúfalé duše sú ti vďačné a ja nie som už zase taký zúfalý, ale... dobre, dobre. OK, no, díky moc teda. Jo, díky moc. Čau, čau. Díky ešte raz. Čau, dobrú noc. Je to tam. Yes. Máme 1000 eur, poďme piť palenku. Máme za sebou prvú noc. Toto je srdný stan. Toto je srdný. Dáš mi ten foťák. Nie, nie, nič to. Pojedem vás interiérom môjho bytu. Isto. Mám tu problém s potrubím. Toto je naše prvé ráno v Algere. Teda blízko Algera. Je to krásne. Je to krásne. Ja sa môžem zobiť asi. Počkaj. Plakali ste? Plakali ste? Bolo vám tie ľudia? Ako veľmi si plakal. Ako veľmi si plakal. Tu je tá dôležitá vec. Ale potrebujete ďalších 1000 eur, aby ste mali kľúče. Potrebujete depozit 30 000 eur v hodnote auta, ktoré vám dáte. Na kľúč. Potrebujete zaplatiť vlastného vodiča? No chlapci, aby si to mal, aby sa stalo. Máme to? No, Marcello. No Schumacher, no Nickelodeon. Marcello. No, konečne sa po XY hodinách dostávame z letiska. Nie, to a ideme si po svoje auto, ktoré je niekde sem. Tu sa už nastavuje GPS-ko. Bola presne, bola takto strmá skala, tu bola ďalnica. A on odtiaľ skočil base jump, on chcel skočiť. A tu bola rieka, tam bol tam nemohol dopadnúť. On skočil base jump, jemu sa nejak zle rozkoril spadák a jeho to takto extrál. Tutti frutti macaroni. Čapka. Čapka. Práve sme boli nakúpiť v supermarkete Konat. Toto je naše jedlo a pitie na 4 dní. Čo chladilo? To je pivo Prince. Pivo Prince. Prince. V oblakoch. Snehu. Punta la Marmora. A tu je srdý. Ja tam nejdem.
Ale zima je tu ešte väčšia ako v Tatrách. Dimec, pripravený? Ne, ale čo kurče pripravené. Super, super. Toto je náš základný tábor v dedine Vilanova Strasily. Stade to sa vydáme na cestu. Čau. Čau. Turisti, podcast. Turisti. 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 Ale tá trovata, la giornata, sta più bene. Nerozumieme ti. Punta la Marmora, Genangertu. Ma parlare. Oggi. Dato partire di mattina presto. Là. Stalo ti nerozumieme. Presto? Presto. Presto? No, presto, veloce. Presto mattina. Presto mattina. Mattina lo vedo, mattina. Mattina, punta. Per andare in punta. No? Presto? Mattina, presto. Yeah? Oh. Grazie. Ciao. Dohodil som sa s tými dovorodcami. Dobre, počkaj. Dobre, povedz ešte slovo na závera. Teším sa na to. Dobre to bude. Je to zima. Výborné. Zima. Mami, fakt zima. Tu zima. Zima. Radšej som mal zostať doma. Mal som zostať doma, isto. A hej, to je... Všade sú tu takéto skalné muriky. Tak to vyzerá. Na novo sa nachádza jazero Lago de Mujeres, ktoré ale bohužiaľ zatiaľ nevidno. Ale veríme, že sa tam dostane. Áno. Pred nami sa nachádza spomínané jazero. Vzadu vidno hrebeň, ktorý vedie na Punta la Marmoru. Toto je jeho začiatok. Vidno tam troška aj cestu. Všetko mi páda z toho poťaka. Toto ešte keď strátim, tak už mi povedzí, som vidí odoplný. Zajtra by sme ho mali prejsť. Pred nami sa nachádza vodná elektráreň, ktorá pravdepodobne už nefunguje. Ale... Ale je pekné. Sauron nás stále vidí. Jozef šiel po vodu. My ho tu teraz čakáme. Pred nami je... Neroztrhá vlastne zver. Pekný ostrov. Nemáš tu vlky, nemáš tu nič, líšky. Tento ostrov je oveľa krajší, keď je ale veľa vody v tejto rieke. Ale je to šupov. Kúsok Oravského lesu. Je pol šiestej a my sme sa práve utáborili. Toto je naša druhá noc. Toto je sardínsky západ slnka. Všade sú tu hovná a kosti z kravy. Veľa kráv. Napríklad sem alebo sem. Tu je dokonca celá kostrč. Všade sú tu zbytky kosti. A hovna. Hovna a kosti. To je názov dnešného táborenia. Tam vzadu srní stáva stan. A už ho postavil. Srní ide k nám. Typujeme, že mu to bude trvať minimálne ešte takú hodinku. Tu podľa včerajška. Kopce. Máme tu takýto... Tade sú tu naokolo kravy, čakáme koho prvého rozpučí v noci, keď po nás pokráča. A ale... ideme všetci. Bojka, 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 bojka. Ja ešte pojem, ale vyslúšim si budú najskôr. Máme čas ešte. Ale sme tu už 2 hodiny, stojíme tu ako kreteni pri tomto vysoko horiacom ohni, ktorý práve Joshi rozfúkala. Moje oči. Inak teraz rozumiem hláške, že
keď sme nemali televízor, tak sme sa pozerali do očí. Lebo ťa takisto boleli oči z toho. Ale sme vstali. Máme za sebou našu druhú noc, teda je dobré ránko. Toto je náš tretí deň po 36 hodinách na Sardinii. Tadu je Mordor. Nádherný. Zaujím mi to tam, Timo. Jazero, Lago del Murcia Lago, Safari Fafari. Je to krásne. No isto, ale musím uznať, že sme sa včera riadne rozšalatili. Ako... Prší? Normálne vonko prší, chlapi pri ohni, ty kokos, a rozšalatený. Úplne pisovi skoro zhoreli topánky. Ja som spadol skoro do ohňa, skoro poblievaný, vínom som celý. To je výlet, ty kokos, to je isté. Keby mi to niekto povedal, tak tu radšej, tak tu ani nejde. Vyšlo nám slniečko. Tak to vyzerá v stane. Ty si to, čo chcem. Dneska je krásne ráno, vyzerá to na krásny deň. Je úplne slnečno. Slnko svieti. Paráda. A trvalo nám 2 hodiny, kým sme zbadli bivak. Potom sme stretli kopu kráv. Mali sme celkom problém okolo nich prejsť, lebo tam boli aj zúrevé beky. Ale zvládli sme to. Teraz sme si načapovali vodu v rieke, hodili sme tam dezinfekčné veci po 12 kvapiek takého špeciálneho roztoku. Denaturovaného liehu. To vyvraždí všetko, to vypudí všetko z vody. Nás to skoro vypudilo zo stanu. Ideme teraz s traverzom na predposledný hrebeň pred našim cieľovým hrebeňom. Takže je to super. Takže práve máme za sebou takýto kameňolom, bolo to dosť randa. Padli sme všetci na riť a na skaly, viezlo nás po šmiknej hline, teda bláto. Stretli sme, vrátili sme sa, lebo sme stretli divú svinu. Prebrodili sme rieku. Teraz si robíme troška a teraz sa chystáme po rieke a mali by sme prísť k hrebeň. Je tu, všade sú stopy od divých svin, takže asi to tu žije. Tam sú lečky. Toto je náš asi zatiaľ najvyšší kopec, na ktorý sa šveráme. Už iba kúsok. Tam vidno Mordor. Je jasný. Už ho vidíme asi z tretej strany. Tak sme tam sa zhecli, ty kokos, jak sme tam dolu drapali. Cez toto krovie sme sa drapali, no. Najprv hore, potom dole. Dolu to bolo ešte ako tak v plnom, to tiež bolo. Tam hore je náš jeden z cieľov. Teraz sa ideme dostať ku tomu, ku tej budke a stade by mala viesť cesta, ktorou sa dostaneme na hrebeň. Takže ideme na to. Ide sa dobre, plány sú také, že asi to nestihneme tak, ako sme to chceli, ale je to v pohode. Je to super. Super, paráda. Ešte vylezieme nejakých tých niekoľko výškových metrov a pravdepodobne bude tábor. Nevidíte túto náhodou, kaďar vedie táto cesta? Tak to papáme. To je život. Pozri panorámu. Oni žrú a ja drem. Ruky mám po telco dráte. Sa nám varí fazulka. A vedľa nám vyhasí na ohník. No veď. Toto dobre horolo, tak? Toto to si donesli. Antikristy, ďabli. Timo! Pozadí vidíme náš cieľ tejto túry. Možno sa tam zajtra dostaneme. Toto je stanové mestečko. Toto sú naši traje hladoši. Malú lyžicu. Ale pozri sa, ako som to vyžil. To má malú lyžicu a to... A to je celkom teplé tiež. Cestoviny je teplé. Neviem, ako ich odsi. V tom prvom varíme guláš, v tom druhom cestoviny. Ktoré si dáme s čím? Chili con carne. No, máme sa výborné.
jak páni. Špecialistky. Takže bol som s ním v riadnom kontakte minulý rok. On mi hovoril, ale že ja sa s tebou chce porozprávať, ale mám toho telefónu. Ja pozerám, vychádza slniečko. To fakt, lebo no? Ja keď niekto chrápe, tak ja viem, že spí asi, nie? Lebo ty si tak... To, je to šupa. A potom si začal chrápkať, tak som... Takže dneska je štvrtý deň ráno. Počasie vyzerá asi tak, že je zamračené a začína chropiť. Hore vidno Kilimandžáro. Čím deň, tak tým je menej belšie. Budete sodu bikarbonu, keď idete na túru a do Sardinie, sodu bikarbonu, lebo sa budete dorihávať v kuse. Ja hej. Ja raz potohnul. Nechýba mi to vôbec. Ale hneď ako mám zapálenú žahu. Kravičky vychádzajú vonku. Tak si grgneš, ty kokos. Do práce. Ja som si to keď ti je tak ťažko rasom, keď som bol detsko, tak som sa dorihal, bol mi lepšie. Ako veľmi si plakal, keď si porihal. Ako veľmi ti bolo smutno. Super, asi tak. A plakáš, a ďalej sa... Tak nevoje? Možno, tak. No čure. Deň ide. Sme tu zatiaľ s Jožkom dvaja sami. Od prvýkrát vidíme chodník v Sardinii. Tak sme z toho doznačení. Paráda. Vzadu vidno zasneženú Punta La Marmoru. Takže ideme tam. Ihličky nás podajú do tváre. Máme zamrznuté pery. Nevieme, kde je chodník. Ale ideme dopredu. Prvýkrát uvažujeme o tom, že opustíme náš ľadný cieľ Annapurnu a vydáme sa na cestu naspäť. Lebo v podstate nevidíme, kde sme. Tento život je fantastický. Myšli sme, toto je najvyššie miesto, na kde sme sa dostali. Otáčame sa naspäť. Srdni a Marcel sú niekde pod nami. Je biele kráľovstvo. Tu je problém dostať sa späť. Tam sme sa dneska pokúsili dostať. A ako vidíte, to počasie za nič nestojí. Tak sme boli nutení sa vrátiť. Šakal ide. Teraz sa už vraciame na miesto, z ktorého sme dneska šakal vyrazili. A ideme sa snažiť dostať bližšie ku dedine. Ideme sa drbať vojenským maršom do dediny. A žiadne, ideme každý pravá ľava. To sa už dobre pôjde po ceste. To je moja retorika. Musíme sa stať. Pozri sa, tá cesta je to... Vyzať ja hovorí. Vyzimo tamto. Tak teraz skáčeme na ceste do Villanova Strasily. Po neúspešnom výstupe. A zostupe, kde nás trafila dvojhodinová snehová búrka. Tak ale je tu krásna krajina. Sme plní elánu a to je hlavné. Stretli sme jedného Taliana cestou, podal nám, že 4 km Villanova Strasily, ale je to aspoň 8, takže pôjde. A sme všetci zatiaľ nulové straty. Lago di Gio. Morcelago. Morcelago. Lamborghini. Toto je pohľad na dve džury v stene. Pravdepodobne tam sídlia nejaké zvery. My stále kráčame po nádhernej asfaltovej ceste. Treba pripomenúť. My sme s podobným počasím v tých horách, akurát bolo tam Tam v tých horách sme boli. A nezvládli. Teraz sa nám smejí. Nie, ako toto vidíme, sme zvládli. Pred nami je svorka divých koňov. Tým mojich ide osedlať. Odvezieme sa na nich.
takto sme našli mapku. Sice až na konci nášho túry, ale... No a kde sme my, by tu bol dobrý ukáž. To je náš cieľ. Tam bol teda. A kde je punta? Úplne na pravo hore. Aha, no tak to nevieš. Nevieš. Tade to asi neprejdeme, no. Hej, ale... Čaká na ostatné a pôjdu. Počkaj, Timo, nech prejdú tie teličky z hora. Nechaj tie prejsť. Kde sa trepeš? On pôjde preč. Do riadi. Tak Timo, sprav krok dozadu. Nechaj tie dva idú. Nehyb sa vôbec, nehyb sa, nechaj tak. Kravy, po jednej chodia. No, ešte dve, poďte. Nemo na čo ťa nabrať, ťa udupe. No, to je jedno. My si ti proste spraví, takže... No, a už ide aj posledný. Kočky, ber kočky, určite by ti to nebolo príjemne. Čo by ťa zabiť taký byt? Koľko? To taký tlak by ti hodil, ale keby ťa napríklad trafil do rebier, tak ti podám na rebra. Ty zdechnú tu ešte, keď vytrpa to skúpa a to. No a teraz správme krok vpred. Počkej, nechám na ženu na cestu. Aby prejdeme ponad. Aj tak, aj keď pôjde hore, prejdeme ponad. Ideme ponad? Pojdeme troška a súpoň. Tak choďte vy dvaja z hora. Jožo, Timo, choďte už. Plášte troška tie kravičky malé dole a potom aj ten uteče dole. Ale pomaly. Veľa filmov pozerávate. Fajné stado. A vidíš ten koberec potiahnutý po ceste? Kakaový. Dobre, poďme už tam po tým hore. Naša cesta vyústila k takejto priehrade. Tuto priehradu sme videli aj z hora z našej cesty asi pred dvoma dňami, ale ani sme nedúfali, že k nej dorazíme. Je to sila. Mohutná stavba. Tak, toto je jazero Lago de Murcielago. A tam vidno pasce na ryby. Tam je most, po ktorom sme už rašli. Už sme sa na tomto mieste raz nachádzali z opačnej strany. Takže tento terén nám už je uznámy. Druhý cieľ, nájsť naše autíčko. Pevne veríme, že ho niekto neukradol a že tam bude. To by bolo asi najhoršie, čo by sa nám mohlo stať. Teda až po páde z Annapurny. Ale ten nebol tak, že toto by bolo najhoršie. Tak, je to fajn. V tých hodinách a kilometroch sa celkom svižnou chôdzou vraciame do mesta, kde dúfame nájdeme naše auto. Mali by sme tam byť tak za 20 minút. Ďakujem.
Tak a sme pri aute. Sme strašne radi, že tu auto je. Sme zdraví a živí. Sme ubolení. Trasú sa nám nohy. Zase mi na to pán Kiem, nie? No to je v pohode, sme chodili po pohode. Chodili sme trocha hovná. Je už pokročila noc, vidno hviezd. Na foťaku asi nie, ale... Je to super. Tak, už sa berieme spať teraz. Dneska sme sa parádne najedli. Čo? Slaninky, polievky. Ešte nám na zajtra ostala fazuľa. Tak toto vyzerá u nás v stane. A ostatné veci tam nechajte tak ako si. Dobre, srný potom sprátke mešus, hej? To super. Aspoň pod auto, nech. Srný spí túto noc v aute. Po dupu krávy, ale... Kvôli jeho stanu. Ja spávam s Marcelom. Tým sa nechváľ moc. A vedľa spí... Jožko a Týmko. Joži a Týmy! Záber, čakal. Zatrachem. Povedzte všetci dobrú noc. Dobrú noc. Dobrú noc. Dobrú noc. Prajeme vám krásne dobré ránko. Teraz je to náš... Je to pondelok. Asi piatý deň. Je to náš prvý pondelok. Na kameru? Na kameru i nás týmom. Voda nám zamrzla. Všade je tu bielo, ako v rozprávke. Tu je Jožky s Týmkom. Keby ste to vedeli, jak ten smrad... Džiháte? Je, tak. Ja asi pol desiatej, alebo desať. A my práve opúšťame... Skoro 11. ...tento kemp. Tak už je skoro 11. A... Bolo tu fajn. Mali sme strašne mokré spacáky, stany, karimatky a všetko. Tak sme to tu dosť hodne dlho sušili. Tu je naše ohnisko. A tento kemp je... Chlapci to mali ťažké, ale našťastie mali dobrého sprievodcu. Takže sme to všetko prežili. Ale musím povedať, že chalani sa držali isto. Nečakal som to od nich. Ak vyzerá tá Annapurna naozaj. No. To pozri. To je ten. Kažo? Je tu strašne veľa smetí. Strašné smetisko v tomto lesiku. My sme zodpovední, bereme všetko za to. Áno, a tu sú naše smetí. Počkaj ešte. No, pred nami sa nachádza masív v severnej časti Jenangertu. To je pekničná hora. Dedinka Oliena, sa volá? Oliena. Tam sme na hore vyšiel. Riadne kopčisko. No. Tu nás je to na bajku. To čo, je to prevýšenie? A to ešte v oblákoch, keby si videl, lebo toto ešte iba čo zde je porast zelený. Tam je normálne iba skala. Nakupujeme v obchode. Toto je naša výživa na 2 dní. Ani by ste neverili, ale nemajú tu pašteky. Cestujeme do mesta Dorgali. Daj mi ten toalet, tak Timo. Pivo. Naľavo pekný hrebeň. Napravo pivo. Pred nami krásny kopec. Na čo pila. Nami majú syna Petra, ako volajú? Petrik. Petrik. Ešte zakúriť, vieš? Srný hrenek
gitare, vieš. Amerika. Balíš. Chlapci, konečne sa cítim, ako na výlete. Tak, narazili sme na takúto prekážku, je tam pretrhnutá cesta. Sice sme našli stopku, že sa tu nedá prejsť, ale tak verili sme, že sa to bude dať, lebo obchádzka bola veľmi ďaleka. Takže ideme na to. Už jeden most sme obišli takýmto spôsobom, teraz aj druhý. No, dobre. A tu je veľmi, na 100%. Tutti frutti, veľmi chutné? Tutti frutti. A sme tu. Juhu. Džura v ceste, fajná džura. Meteorito. Pozrieť, čo sa mi trpávalo po teblotí. A pokračujeme ďalej. Sme teraz v meste Dorgali. Pod horou. Dobre, dobrá. A ideme k moru. Ale... Presne takou typickou talianskou uličkou. Táto? Kalagonové. Tam ideme, nie? Kalagonové. Tak a teraz sme dorazili na východné pobrežie Sardinie a prvýkrát vidíme more. A Jožko v svojom živote prvýkrát vidí more. A je šťastný. Jožko, ukáž, aký si šťastný. Tak. Tam dačo musí byť. Nie? Neviem. Tam by som šiel. Tak ale nevyzerá to tu nikde, že na nejakú plošinku. Tu je na ceste. Nie? Blížim sa po brežiu. Jožo a Timon by tam niekde mali byť. To nevieme, ako je na tom príliv. Ale inakšie je to dosť vysoko a je tu úplne super. Akože je podľa mňa lepší zvlášť na kemping. Není. Ty môžeš asi vysíhať vo také rozprávky. Tu na ľavo. Vidíš to tu taká taká? Rovina. Ráno by sme mali mať tam niekde východ slnka. Čo vravíš? To sa mi tu riadne páči. Práve sme našli miesto pre náš kemp. Bude to na tejto kvázi rovinke. Jediné čo teraz dúfame, že je buď teraz príliv, alebo ak je odliv, tak ten príliv nebude natoľko hrozný, že sa nenájdeme buď vo vode, alebo mokrý. Takže uvidíme. Ale je to tu super. Mieva sa, my sme si postavili provizorný kemp, ktorý ako kemp asi ani nevyzerá, ale varí sa nám tu. Hlavne nesmie vyzerať ako kemp. Polievka, áno, je tu zakázané v celej oblasti, prísne zakázané, akýkoľvek druh stanovania a kempovania. Ale myslíme si, že to platí len v lete. Takže Slováci to tu obsadili.
Toto je náš múr, ktorý nás má ochrániť pred všetkými prírodnými katastrofami. A z diaľky z mora vidno, že tu sídlia Slováci. Domáci pejsek, ktorý to tu určite dobre pozná. Prišiel v sprievode dvoch domorodcov, ktorí sú na opačnej strane brehu. A druhá večera už prišla k nám. Večera nám prišla. Nezaujímam. Čo to zaujímam. Matúš ostal v aute a my sa teraz uberáme ku kempu. Timo nás tam čaká. Nechali sme si tam len spacáky, karimatky a deky. V prípade, že by vstúpol príliv, aby sme sa mohli hneď zobrať do auta. A máme tam ešte 2 litre vína, ktoré predpokladáme dosť rýchlo po dnu. Takže vyzerá to skvele. Nejako som na hore, či ostávate tu? Ja prídem možno za tebou. On v podstate by som mohol, ak si chcem spraviť peknú fotku, ale... A tu tiež bude pekný. Jožko, usmel. Vidno ma tam? Mhm. Ty máš tam niečo také ako na videu je to. Chlapci, povedzte nám niečo o tejto noci. No, bolo fajn, trošku zima miestami. Troška som vypadol z karimatky, takže spal na kameňoch, z toho mi bola trocha zima, aj to je v pohode. Ty povedz, čo sa ti stalo, písal. No ja sa musím priznať, že dneska prišiel ten ostudný deň, za čo sa ospravedlňujem mojej sestre, ale praskla mi karimatka. Takéto verejné ospravedlnenie. Najväčšia sranda na tom to, že Piso vravel, že on si tú karimatku nedá, lebo mu praskne. A ja som mu povedal, že čo si na tých oblých kameňoch. A ja mám karimatku v pohode a Pisovi praskla. A dám šangala, live. Toto tu na... Timo, si live. Oh yes. Akurát ležím. Stavím sa, že na Orave je minus 30 stupňov. Mrzne voda, ty kokos potrubí. A ja ležím na pláži na Sardínii a pozerám sa na východ slnka. Baranici. Ale nie. Je to krásne, no. Je to tu pôsobivé. Stále čakáme na slnko, kým vyjde. A ešte nevyšlo. Čajdik. Tak slniečko nám už vyšlo. Vyzerá to asi takto. Je to úplná paráda. Nie, ten nie. To je už iný. Neviem sa teraz orientovať. Hľadám záber. Neviem, či nepôjdeme tam. To je asi to, no. Tu dole. Teraz cestujeme do Olieny a ideme sa pokúsiť vyštverať na tieto kopčeky, čo sú pred nami. Pred asi 5 minútami sme narazili na zákaz na ceste. Nedalo sa ísť ďalej, tak sme boli pozrieť, či sa nedá po tejto improvizované ceste zájsť, ale tak to sa to tiež nedá. Tak teda tento plán padá. A skúsime sa tam dostať inou cestou. Ale to nám zabere dosť veľa času, takže
uvidíme, čo z toho dneska bude. Jožko, nebuď smutný. Nie je horšie. Nebude. Takže ideme naspäť po tej istej ceste, čo sme šli včera. Tu je tá džura. Ale dneska sme mali troška problém, lebo tam, kde bol, je tam proste zákaz vjazdu do tej cesty a steli tam policajti. A nemohli sme cesto prejsť, tak nečakali a stretli sme opravárov a tí nás zobrali so sebou. Druhá časť opravy cesty. A potom by to už mohlo byť v pohode. Sa nám podarilo prejsť. A už by to malo na našich cestách v Sardínii už asi 6. zákaz. Ja by som to dal takto. Pôjdeme po ceste a za 8 hodín za... Veľa uzavretých cest tu majú. Za 5, za 6. A Sardín sa tu môže poobzerať po nejakom biváku a zase do dielu. Ale počkaj, po tejto ceste? Hej, po tejto ceste a potom odbočíme na poľnu a potom pojdeme cestičkami. Dobre, tak poďme tam. Dobre, poďme. Tak teraz sa šturáme na ten kopec, na ktorý bol dneska našim cieľom. Toto je pohľad dole. Ešte máme pred sebou fajný kúsok. Tam hore by malo byť niekde sedlo, z ktorého sa dá vyšľať na ďalšie 4 kopce. Takto ešte s tým palicom. Tak, už sme v sedle. A teraz je pred nami Národný park Jena Džertu. Toto je sila. Plotík. Počasie nie je moc tip-top, ale podarilo sa nám vyjsť hore. A tento pohľad je veľmi dobrý. Tento kopec sa volá Punta Sos Nidos. Zadu vidno mesto Dorgali. To je severná časť Národného parku. Je tu mesto. Džura je grom. Vzadu Nuoro, toto je Oliena. To by bolo, že tam na kopci je meteorologická. Tak práve sa vraciame do Alghera. Dneska sme ešte vyšli ten kopček, pokúkali sme to tam. Strašný je vonku lejak. A plánujeme si dať dneska večer pizzu. Nachádzame sa asi 25 km od Alghera. A posledné minúty sa niesli v duchu smradu, hladu. Posledné hodiny. Apokalypsy. A... postapokalyptických čo? A zlých ciest. Sme prišli do Alghera. Alghera. Tam je echo vzadu. A hľadáme pumpu, lebo sa nám minul benzín. È passato un po' di tempo. Allora io ti lascio un po' di secondi, così puoi fare questa dedica alla tua mamma e poi ce la teniamo qua in un cassetto, magari un giorno. Come tankovač. Sospita na tu. Nastali chvíle ticha. Sedíme v reštaurácii a jeme pizzu. Všetkým nám chutí. Prvýkrát jem olivy a sú výborné. Všetci sme sa na vecku umýli, boli vysmradiť. Natrili sme sa riadne mydlom, aby sme tak strašne nesmrdeli a je to fajn. Nebráš nešti behej. Chcete niečo povedať? Čo sú tie papriky? Nemáte slov, hej? Dívame domov. Tento večer sme sa rozhodli stanovať pri najkrajšom mise v Sardínii. Ak sa volá? Capo... De Muerta. Nie. Militarium. No, nejak tak sa volá. A
keďže je to útes, tak toto je jediné rovné miesto na celom útese, tak sme si tu postavili dva stany, jeden a druhý. Takže takto provizorne sa vyspíme, bude to paráda, lebo máme vínko a pivo. A je to naša predposledná noc v Sardinii. Vzadu je vysvietené Alghero. Takže parádička. Dneska to bude dobré. Tak, sme na mise dobrej nadeje. Celú noc tu kvílili čajky. Teraz si sušíme veci a tancujeme na skvelú hudbu. Sardinia, can you blow my whistle, baby? Hej, si ma to jak vriti, ale nie. No, toto nám je aktivo, musíme ho prebrať. Čo? Dobre sa, že som tu včera štalo a rovno na to vy všetci. Ale ja by som tuto v kriku bol, vieš. Tam za týmto kopcom, no skalou, je maják, riadne veľký, silný. A kde by si bol? Ja nejdem bližšie. Jaj. To nič. Asi presne, že tam bežaš. Nie. A ja tam. Čaute, idem po fotách, toto dobre vyzerá, po ten kemp. To je jedna z najlepších kempov. Toto sú naše posledné chvíle na západnom pobreží Sardinie. No, tak toto je armádne vozidlo, ktoré bolo pred chvíľou pri nás. Poslali ho tu pravdepodobne kvôli nám. Prišli tu štyria vojaci a pýtali sa nás, že čo tu robíme, prečo tu sme a tak. Nie, povedz pravdu, že keď videli mňa, tak vyšli z auta štyria, ty kokos. Najskôr, lebo najskôr, ja som bol tuto skrčený, tak vyšiel iba jeden. Ako náhle som vysrčil baranicu, tak bolo vidno stres v ich očiach, aj mali takú trému. Ale zvládli to ako profesionáli. Áno, samozrejme. Tak to bolo. Takže už máme zážitok aj s vojakmi talianskými. Ale boli veľmi milí. Veľmi dobre sa s nimi spolupracovalo. No, Josef Basar, povedzte nám svoj najväčší zážitok z tohto výletu. Keď som spal. Tvoj najlepší zážitok, najväčší? Včera ten výhľad tu bol geniálny. Ale tak celkovo sa mi tu videlo. Akože bola to šupa. Veď povedz, že si chcel žiť a tak. Jaj, isto, strašne sa mi tu páči podnebie. Akože je podľa mňa tu de la fruit, ale neviem ako to tu je v lete. Ale veľmi sa mi tu páči a strašne sa mi vidia ten spôsob života, že to tu není také priemyselné. Není to tu, že veľa ľudí a že tu je taký kľud, taký chill. To je super. Podáš mi to víno konečne? Nie. Ja spávam pri mori. Takže to bolo super. Ten východ slnka tam mohol byť. Jednu dostupnú a druhú nedostupnú. Dostupná je tá, že je tu fakt krásna príroda. Sice som bol ukrátený o zažitky kvôli debilina. Ale nejak užil som si to aj ja. A druhá nedostupná verzia najkrajšia zažitka. A tu poďte, tu je gastronomický zažitok par excellence. Šošovica s cestovinou. A pol kila vegety. Som. No. Trošku, ale tak nebolo v karte, nebolo v plastovej fľaši. Iňo, iňo. Radná svieca. No. Ragaca. To možno miesto otužovania sa v mori si dáš si trocha vína. Všetko musíme zjesť. No, takže teraz je fáza dojedania a dopíjania. Libové. Všetkých vecí, ktorých nám strašne chutia. Libové vínečko. A Nutella tam. Libové vínečko rose. Dolujem poslednú Nutellu z fľašky. Nie, nechaj. Nie, nechaj, teda čo? Aj taká to je srdiny. Teraz sa dostávame k najstaršej alžírskej stavbe.
je ich tu viac takých druhých ponorky. Dlho predpokladáme, že to niečo ako majáky, alebo také nedávne. To je z toho, aby tu nikto neskotoval. Tak, dvere to nemá. Pristav. Vychádzame k prvej pieskovej pláži v Sardinii. Tam je katapult a tu máme trebuchet. Teraz sa ideme pozrieť do toho kostola. Tak sme na pošte. Jožke si zobral písmenko a čísielko, ktoré vôbec nechodí. Prebehli sme celé mesto, kde sa dostali na jednu poštu. 30 minút sme utekali, sme úplne mokrí, aj oba od poťaku je mokrý. Timo sa učí taliansky a práve zistil, že úplne mega smrdí. Taký štipľavý zapachom hnitej placky. Fare l'amore. Kretén. Ukáž svoju pohľadnicu, ako si napísal. Nie, ukáž, ako si ju napísal. To môj dedo. Pekne čo. Boli sme na pošte, potom sme šli do kostola. A strašne tu prší. Sme celý mokrý a ideme do auta teraz. A potom smer na letisko, kde sa strašne umýva, lebo zistili sme, že strašne smrdíme. Vzťaz na smrad. Do Italiano a medzi sebou grganím sa. Tak, pred chvíľou sme vyšli z letiska, je polnoc. Vyhnal nás strážnik s tým, že sa letisko zatvára, tak budeme dneska mať takýto provizorný kemp pred budovou, takže je to sranda. Kemp. Toto nieraz sa nemôžem ísť pod normálne. Tešíme sa. Timi, pozri sa na nás. Timi. Koľko sme mohli mať ten batoh, ako ťažký? Vyso? 15 kg? Koľko? Veľký? 15,5 kg. Isto. Fakt. Čo by si chcel spíš pod? A vonku sa ti nespalo, tak sa ten... Spalo, aj tak sa mi spalo, dobre. Dobre ránko. Ja fakt spať sa chcem vám brať čaj za sebou. No ja, môžeš sa vyspať, nechceš ty kokos pred dverami, letí letiska len tak, sakra. Toto je let do Sardinie. Sedím s Jožkom a Timom. A tam je Matúš, vzadu, Marcel je vpredu. Slečnú to sa hľadá. Áno, už smrdíme menej, ako sme smrdili včera, lebo sme sa umýli. A je krásny deň vonku. Možno uvidíme aj celú Európu. Celý svet. Celý svet. Vidíte, že máme perfektný výhľad na Alpy. Leteli sme ponad Korzikou. Nad Európou to vyzerá byť zamračené. Zatáčame do Európy práve. Keep careful watch of my brother's souls. And should the sky be filled with fire and smoke, keep watching over during suns.
this is to end in fire, then we shall all burn together. Watch the flames climb high into the night, calling out Father, oh, stand by and we will watch the flames burn up and on the mountainside. High. And if we should die tonight, we should all die together, raise a glass of wine for the last time, calling out Father, prepare as we will watch the flames burn up and on the mountainside. Desolation comes upon the sky. Now I see fire inside the mountain, I see fire burning the trees, and I see fire.